Čaute v novom videu. Dneska si ukážeme tento prášok. Ako sa to otvára. Hej, mám tu kamaráta, pozdraví sa. Čau. Kde? Wow, to bol veľmi dobrý nápad. Hej, takže má... Ale to smrdí. Vonia to ako klasický Prime. No nie až tak jak klasicky. A ešte si. Vidíte dačo? Asi nejak. Á, vidíte. Ono to zmenilo farbu. Stačí? Toľko? Toľko? Stačí toľko? Úplne? Dobre. Ešte nám zostalo. Zamiešame pekne. Fuj, ale to prevoňalo. Strašne sladota bude však. Ja som to už skúšal, vieš, aké to je sladota a toto s tým. Ja som také už mám. Dobre, ideme to koštovať. Ukážem vám nejak, ako to vyzerá. Fuj. Ideme, hej? Ideme. Na zdravie. Tá. Veď si tam... Ešte. Musím to postrbo dať. Budeš, že cítim ani skoro. Musíme si treba dať. To nakoniec ešte viacej potrebujeme. No. Som si to až tak nemyslel, ale okej. Si jado? Myslím. Joj, vonia to, ja som vysypal na zem. Ej, vidí. Ešte tam je. Ja si to skúsim nasypať do úst. Vieš, aké to je hnusné, keď to hýbe do úst. Joj, je tam ešte. Ideme, hej. 3, 2, 1. Ja mám všetko na rukách. Dobre. Môžem si aj ja zamiešať. Ideme teraz si za sladota, čo to bude? Na zdravie nič nie je. To je sladota. Čistá sladota. Hej. To je sladota zo sladoty. Hej. Wow, dobre. Jo, tam je ešte vždy ten prášok. A to aj to nevadí, to nebudeš cítiť. Ja som to cítil. Všetko tu je mokré. To nevadí. Ňam. Fuj, však. Ale chutí to kus. Keď to máš viac prášku. Aha. Vidíte, to sa... Čisto je vyrobená voda. Na zdravie. Je to úplne... Je to úplne v pohode. Ježde si takú... Ale vážne, je to v pohode. Len... To je také toxické, také práškové a práškové nič nie je dobré. Idem vám urobiť, ako sme dneska urobili, maličký bordel. Aj po tebou. Nice. Prime hydration nevydarené. Aspoň máme dneska čo piť. Pravda. Ja som si poutieral s nohou. Ja, super. Dobre, tak čaute. Čaute.